Zabeti zastavil jeho prihrávku. Mihálik, Draveckého delovka. Okamžite po strele ho Nemci zrazili k ľadu. Starosta veľmi dobre pozične, ale asi musí dať pozor na prienik, ktorý potiahol Barta a z opačnej strany korčuľoval Kreuzer. Prehrávame 0-1, keď puk do našej bránky zasunul práve Alexander Barta, ktorý rozbehol celú akciu. V 8. minúte sa Nemci ujali vedenia 1-0. Glenn Hanlon vie, že teraz to bude nesmierne náročné. Nemci, keď sú vo vedení a zvlášť podporovaní touto obrovskou návštevou, tak sú naozaj veľmi silným protivníkom, silným predovšetkým v defenzíve. Ale naši hráči už aj na majstrovstvách sveta dokázali zvrátiť zápasy. Ešte raz sa pozrime na tú Kreuzerovú nepresnú strelu, ktorá sa odrazila priamo k Bartovi. A ten bol obratnejší ako Mihálik. Rýchlejšia reakcia a Peter Budaj tam už nemal šancu sa presunúť od žrtky k žrtke. Prvá strela do priestoru bránky a